tortily sa dá urobiť fakt, že milión vecí, ale toto je tá najlepšia z nich. Proste si len vezmeš tortilu, dáš si na ňu trocha kečupu, na ten kečup si dáš trochu sarač, nech to páli, samozrejme. Na to si dáš 2 plátky šunky, na ne si dáš cesnakovú omáčku, môžeš, nemusíš, podľa toho, ako ľubíš. Na to si dáš plátky syra a trochu zeleninky, vieš, nech to máš aspoň trochu zdravé. Na to si dáš sweet chili, samozrejme môžeš, nemusíš, ale to dáva tomu taký šmrnc a ja som mal ešte navyše šunku, takže som si ju tam dal. Tých, ktorí neviete, ako sa to stačí, tu máte tutoriál, takže najprv si to takto preložíte, hej, z vašej strany, potom si preložíte strany dovnútra, aby vám to pekne držalo a celé si to ako keby zatočíte. Jednoduché jak facka. Dáme trošku pauzu od varenia, lebo musím vám trošku pojapovať o tom, že vonku vidím prvý sneh a tu je moja úprimná radosť. Dobre, poďme naspäť variť. Takže tortilu si dáte do grillu, aby sa vám pekne do zlatista upiekla. Nemáte grill ako ja, tak si to dajte opäť aspoň na suchú panvicu, pretože verte mi, je to takto oveľa lepšie. Teraz si to vyťahnite z grilla a voilà, už iba hrdo naservírujte a môžete papať najlepšia, najkrajšia, proste najlepšia vec na svete. A dokonca aj najrýchlejšie. Ideme spraviť. Mňam. Úžasné. Ale fakt to je dobré. Mňam.